Na čo nám slúži CK Editor? To si pozrite v tomto videu, ktoré som práve nahral. Pod videom máme odkazy, ktoré si potom môžete stiahnuť. CK Editor, keď si dáme upraviť nejaký článok, ktorý sme napísali, tak táto časť editačná, to je ten editor, pomocou ktorého môžeme vkladať obrázky, zvýrazňovať texty, farbiť písmo a rôzne veci, dávať odkazy z Wordu, text, meniť písmo, veľkosť písma a tak ďalej a tak ďalej. Ideme si vytvoriť nový obsah. Zatiaľ ešte v tomto videu uvidíte, ako si nainštalovať CK Editor. Klikneme na prvú možnosť, dostaneme sa na stránku Drupalu, na CK Editor, ktorý si stiahneme, sedmičku. Ďalší odkaz je na stránku CK Editor, takisto si aj tento editor musíme stiahnuť a budeme ešte potrebovať k tomu aj modul IMCE. Takže si video pozrite na mojej stránke www.drupal.krokzakrokom.eu a pozrite si aj ostatné videá, ktoré sú tam, a takisto celý základný kurz pre začiatočníkov.